To znamená, že sa to zlepšovalo, hej, že tá klíma sa zlepšovala, že mali chuť to robiť lepšie. U nás to ide presne opačne. Naozaj tie procesy teraz, čo zisťujeme, že kto nám vládol, ako nám vládol, ako bol schopný sa rozprávať, kde je tomu koniec? Kde je tomu koniec? Čo má prísť? Na konci môže byť už asi len nešťastie. Zabojujme, zabojujme kvôli sebe, kvôli našim rodičom, ale hlavne kvôli našim deťom. Sme to povinní urobiť. Ďakujem pekne. Ďakujeme Alojzovi Hlinovi a teraz sa nám prihovorí pán Igor Matovič. Pekne vás tu vítam a teraz som sa sám seba pristihol, že sa usmievam. A kto to tu dnes hovoril? Tuším, Truban to hovoril, že nepozerajme dozadu, čo bolo, pozerajme dopredu. A možno ten úsmev aj na mojej vlastnej tvári znamená, že stále napriek tomu, že viem, že s čím bojujem a dlhé roky bojujem a veľakrát s holými rukami, ten úsmev je možno symbolom toho, čo by sme všetci mali cítiť a v čo by sme mali veriť, že tá nádej nezomrela. A tá nádej sme všetci my. Vy, ktorí ste sem prišli a ktorí budete hovoriť ďalej, čo ste tu zažili, ktorí budete hovoriť svojim kolegom, svojim kamarátom, frajerkám, frajerom, rodinám, o tom, že 29. februára bude kľúčový, použijem znova Trubanovú terminológiu, bod zlomu. Bude to deň, kedy si môžeme zobrať Slovensko späť do našich rúk, z rúk mafie, o ktorej sme tu čítali, o ktorej sme počúvali. A keď človek, ktorý píše detektívky, keď si toto pozrie, toto vypočuje, sám povie, že to nie je možné, sám by to nenapísal do detektívky, lebo ľudia by si mysleli, že mu šibe, že zveličuje, že to nemôže byť realita. Sami si dajme otázku, či poznáme štát na svete, kde mafián mal takto na provázku generálneho prokurátora. Ja taký štát nepoznám. Poznáte ho vy? Dajme si otázku, či bolo možné, aby jeden mafián ovládal políciu, prokuratúru, súdy, štátnu tajomničku na ministerstve spravodlivosti. Aby si kupoval politikov, aby zvolili toho správneho generálneho prokurátora. Aby si, bohužiaľ, dnes sme sa dočítali, aj vydržiaval novinárov, alebo novinárku Rutkajovú, ktorá mu potom napíše SMS.